Vážení hostia, vážené dámy a páni, srdečne vás vítam tuto v priestoroch Vyhliadkového Dukla na Duklianskom priesniku okrese mesta Svidník, a to pri výnimočnej príležitosti slávnostnom uvedení multimediálneho sprievodcu Karpatskou-Duklianskou operáciou 1944. Pri tejto príležitosti vítam aj ctených hostí. Vítam medzi nami primátora mesta Svidník, pána inžiniera Jana Holodňáka. Vítam primátora gminy Dukla, pána Mareka Goraka. Prednostu okresného úradu vo Svidníku, pána doktora Jozefa Baslára. Gosta gminy Besko, pána Maroša Balzama. Vítam medzi nami aj zástupcov Vojenského historického ústavu, riaditeľa Vojenského historického ústavu plukovníka Miloslava Čaploviča, vedúceho autorského tímu sprievodcu Karpatsko-Duklianskou operáciou 1944 docenta Jozefa Bystrického. Vítam aj vedúceho múzejného oddelenia Vojenského historického múzea v meste Svidník, pána magistra Jozefa Rodáka. Vítam tiež regionálneho historika a spisovateľa doktora Jozefa Rodáka. Srdečne medzi nami vítam aj dcéru armádneho generála Ludvíka Svobodu, profesorku Zoe Klusákovú Svobodovú. Vítam aj vnúčku armádneho generála Ludvíka Svobodu, profesorku Ľudu Klusákovú. Srdečne vítam medzi nami aj zástupcov Prešovskej univerzity v Prešove, rektora Prešovskej univerzity v Prešove, profesora René Matloviča, vedúceho katedry geografie a aplikovanej geoinformatiky docenta Radoslava Klamára. Vítam medzi nami aj sponzorov projektu spoločnosť Letuška.cz, manželov Šárku a Alexeja Litvinových. A srdečne medzi nami vítam aj facilitátora projektu pre poľský región, pána Františka Geislera s manželkou Barbarou Geislerovou. O slávnostný príhovor pri tejto výnimočnej príležitosti požiadali aj niektorí zo ctených hosťov a ja teraz poprosím inžiniera Jana Holodňáka, primátora mesta Svidník. Ďakujem pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. V prvom rade dovolte mi, aby som vás čo najúprimnejšie pozdravil a privítal v týchto nádherných priestoroch. Ste pre nás všetci veľmi vzácni, veľmi vítaní hostia, ale osobitne chcem pozdraviť človeka, ktorého si veľmi vážim, človeka, ktorého mám veľmi rád a človeka, ktorý pre mňa veľmi veľa znamená, pani Zoe Klusákovú Svobodovú. Pani profesorka, vítajte, som šťastný, že ste medzi nami a ste pre nás veľmi, veľmi vítaní hostia. Meno armádneho generála Ludvíka Svobodu vo Svidníku je nedotknuteľné, meno, ktoré si naši ľudia nesmierne vážia, a pána generála Ludvíka Svobodu si ctíme ako človeka, ktorý dokázal pre nás urobiť veľmi veľa. Bol generálom, ktorý priniesol slobodu do našej vlasti, priniesol slobodu do nášho nádherného mesta, ale čo je dôležité, bol vynikajúcim, dobrým, skvelým človekom. História vo vašom meste, ja hovorím, pán Svoboda je u nás nedotknuteľný pre svoju dobrotu, pre svoju láskavosť a pre svoje správanie, ktoré mal ako armádny generál, ale ako aj prezident Československej republiky. Takže za to chcem úprimne poďakovať a veľmi, veľmi si vážime armádneho generála Ludvíka Svobodu, čestného občana mesta Svidník, a je pre nás veľkým morálnym vzorom človeka, ktorý v živote veľmi veľa dokázal a najviac dokázal svojím životom, svojou čestnosťou a svojím charakterom. Takže veľmi si aj armádneho generála Ludvíka Svobodu vážime. Je to také nádherné poznanie, ako tie generácie prechádzajú. Je tu vaša dcera, ale mám tu obrovskú čest teraz úzko spolupracovať aj s vašim vnukom Mirkom Klusákom. Takisto je to vynikajúci mladý človek, veľmi šikovný.
A tú zanietenosť, ktorú má pre tento projekt, to je niečo obdivuhodné. A po prvom stretnutí ja som bol hlboko presvedčený, že tento projekt bude veľmi, veľmi úspešný a prinesie to, čo všetci očakávame, turistov do nášho regiónu, ľudí, ktorí sa zaujímajú o karpatsko-duklianskú operáciu, ľudí, ktorí sa zaujímajú o svoju históriu a práve ten multimediálny sprievodca si myslím, že bude takým prvým počinom, ktorý dokáže týchto turistov k nám priviesť a rozdávať vedomosti aj ďalej o nádhernej histórii. Mesto Svidník a tento región je spojený s vojenskou históriou, my sme na ňu hrdí a pyšní a nikdy na ňu nedáme dopustiť. A kto vyrástal v tomto regióne vie, o čom rozprávam. Vo Svidníku je pochovaný viac ako 9 000 sovietských vojakov a takisto aj týchto ľudí naši občania majú v nebývalej úcte a takisto im vzdávame stále našu vďaku a úctu a samozrejme zaslúžia si aj oni naše uznanie. Pripomínať si vojenskú históriu je veľmi dôležité, lebo musíme byť na svoju históriu veľmi pyšní, hrdí a tí ľudia, ktorí tu počas druhej svetovej vojny boli, pôsobili, dokázali priniesť slobodu do nášho regiónu, položili svoje životy, obetovali to najdrahšie, čo mali a práve preto musíme si ich nesmierne vážiť. Je tu pán Vilo Čakovič, terajší riaditeľ Vojenského historického ústavu, my vo Svidníku to tak pekne voláme múzea a chcem oceniť pán riaditeľ vynikajúcu dobrú spoluprácu s Vojenským historickým ústavom. To dielo, ktoré tu vidíte, si myslím, že je takým veľkým počinom pána riaditeľa. Veľa sa investovalo sa do tejto vyhliadkovej veže, investuje sa do rekonštrukcie Vojenského múzea vo Svidníku a je to veľmi dôležité a myslím si, že toto múzeum bude mať rozmer európskeho charakteru a takisto sme hrdí a pyšní, že máme takéto múzea a že chodí k nám veľmi veľa turistov, ktorí sú samozrejme spokojní, takže pán riaditeľ, chcem aj tebe poďakovať. Je tu aj jeden vzácny človek, Fedor Goč, takisto veľká osobnosť z nášho regiónu zo Zimranovej, človek, ktorý veľmi dokázal veľa takisto vybudovať, čo sa týka vojenskej histórie a keď aj rozmerovo málo aj malé, ale srdcom veľké je múzeum, ktoré má Fedor Goč a takisto chcem veľmi oceniť, čo všetko dokázal za svojho života. To je pevný človek, pevný charakter na pevných základoch a tú lásku v vojenskej histórii Fedor nesie celý život a postupne to preberá jeho syn a tak je to správne. Prežívame teraz nádherné obdobie 70. výročie karpatsko-duklianskej operácie. Ja som veľmi rád, že práve naša generácia môže byť pri tom a robíme všetko preto, aby tieto oslavy boli čo najdôstojnejšie, najkrajšie, aby všetky hostia, ktorí prídu k nám do Svidníka, prídu k nám na Duklu, aby boli spokojní a odniesli si čo najväčšie zážitky a aby ohodnotili prácu našu tak, že na hrdinou Dukly, na hrdinou karpatsko-duklianskej operácie nezabúdame, že ich pamiatku si ctíme a vážime a že o pomníky, hroby sa vzorne staráme, lebo tak je to správne. V závere svojho vystúpenia by som chcel veľmi oceniť vynikajúcu spoluprácu s primátorom mesta Dukla, s pánom Marekom Gorakom. Práve Marek Gorak je takisto takým osom slovenskej polskej spolupráce a bol medzi prvými spoločne s Jožkom Rodákom, ktorí sa pričinili o to, že oslavy karpatsko-duklianskej operácie sú aj na slovenskej strane, aj na polskej strane. To je človek, ktorý stále podával pomocnú ruku pre spoluprácu pri organizovaní rôznych podujatí a takisto má veľkú zásluhu na veľmi dôstojných oslavách karpatsko-duklianskej operácie práve na poľskej strane. Mesto Svidník veľmi úzko spolupracuje s mestom Dukla. Teraz robíme jeden výnimočný projekt, kedy rekonštruujeme mestské kultúrne stredisko vo Svidníku. Svidníčania ho poznajú familiárne kino za bezmála 1 000 000 eur, čo je 30 miliónov korún a je to asi najväčší projekt v tomto volebnom období.
a práve Marek Gorák bol tým pevným mužom, ktorý išiel s nami do tohto spoločného projektu a musím vám povedať takú perličku, verím, že to nie sú novinári, že to nenapíšu. Keď bolo prvé zastupiteľstvo v Dukli o našom projekte, prišiel jeden poslanec. Ale potom to Marek zobral pod svoj patronát a nakoniec sme všetko dotiahli do úspešného konca a za to Marekovi chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať. A keďže pán Gorák sa rozhodol, čo mne je veľmi ľúto, že už nebude ďalej kandidovať za primátora mesta Dukla, ale on si po 4 rokoch ešte isto to rozmyslí a bude opätovne kandidovať. Takže za vynikajúcu, dobrú, dlhoročnú spoluprácu medzi mestom Svidník a mestom Dukla by som ťa, Marek, veľmi rád ocenil najvyšším ocenením, ktoré môže primátor mesta dať, a to je cenu primátora mesta na znak vďaky a úcty voči tvojej osobe a voči tvojej skvelej spolupráci medzi mestom Svidník a Dukla. Nech sa páči. Ďakujem vám všetkým a prajem vám krásny, nádherný deň. Všetko dobré. Nech sa páči, teraz je priestor na príhovor pána Mareka Goráka, prezydenta mesta Dukla. Panie primatorze, drogi Danie, Panie i Panowie, Szanowni Państwo, jestem bardzo mile zaskoczony tym uznaniem, które tutaj wypowiedział primator miasta Świdnika. To fakt, że kończę pracę jako burmistrz, ale tu jestem i mam nadzieję, że jeszcze długo pozostanę i te relacje między Duklą a Świdnikiem będą coraz lepsze. One nabrały nowego wymiaru wtedy, kiedy zniknęła granica. Ta granica państwowa, która nas w jakiś sposób dzieliła. Łączy nas przyjaźń. Przyjaźń z primatorem Janem, ale i z jego poprzednikiem, z Michałem Bartko, z którym miałem okazję też kilka lat współpracować. Łączą nas również wspólne projekty. Tak jak Jan wspomniał, w tej chwili realizujemy jeden z większych projektów. Ale myślę, że to, co najważniejsze nas łączy, Polaków i Słowaków, to sąsiedztwo. Mówią, że czasem lepiej mieć dobrego sąsiada, jak kogoś z rodziny. No różne te przypowieści są po jednej i po drugiej stronie, ale jak popatrzymy za siebie w historię tych ostatnich 70 lat, to Polaków, a może bardziej polską ziemię i słowacką ziemię połączyły walki, w których została wyzwolona i Dukla, i Świdnik. I ta wolność, która z Polski poszła na Czechosłowację wtedy. Dzisiaj spotykamy się, aby oddać hołd, oddać cześć tym, którzy polegli. Wtedy polegli za wolność. Ale również spotykamy się po to, żeby rozpocząć nowy projekt. Pan Mirosław Klusak to jest ten mózg, pomysłodawca tego, co mam nadzieję nas znowu połączy. Jeszcze bardziej, bo projekt w zamyśle, w zamiarze ma przyciągać turystów. Tak jak Jan mówił, ma pokazywać atrakcje tego terenu po obu stronach granicy. I mam nadzieję, że tak się stanie, bo tych atrakcji na tej pięknej ziemi nam nie brakuje. A teraz jest moda również na historię, tak aby pokazać młodym ludziom, kolejnym pokoleniom tą naszą przeszłość. I tak jak teraz bez granicy możemy razem pracować, tak mam nadzieję, że ta
praca będzie jeszcze na wyższych poziomach. I tego chciałbym i pomysłodawcy, i primatorowi życzyć. Wszystkiego dobrego. O príhovor tiež požiadal aj profesor Matlovič, rektor Prešovskej univerzity. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, je pre mňa veľkým potešením vás pozdraviť v mene 10 000 študentov a viac ako 1000 zamestnancov Prešovskej univerzity v Prešove, že skutočne mňa obzvlášť teší, že aj naša univerzita mohla participovať na tomto projekte. Pomerne mnoho sa teraz vo verejnosti diskutuje o poslaní vysokých škôl a univerzít, kde sa popri dominujúcich dimenziách, ako je vzdelávanie a výskum, hovorí tiež o tretej misii univerzity, a to je predovšetkým aktivity, to sú aktivity v prospech lokálneho a regionálneho rozvoja, to sú aktivity späté s transferom získaných poznatkov do praxe, ale snad najdôležitejšie je, že je to záväzok univerzít tomu, aby pripomínali naše kultúrne historické dedičstvo, aby to pestovali, aby sa venovali otázke hodnôt, aby pripomínali, že okrem nejakých ekonomizujúcich prístupov tu máme aj nadčasové hodnoty, ktoré by sme mali odovzdávať nasledujúcim generáciám s cieľom, aby ten svet, ktorý spravujeme, sme ho odovzdávali v lepšom stave, ako sme ho prevzali. V tomto kontexte vidím aj túto aktivitu mladej skupiny našich geografov a geoinformatikov z katedry geografie a aplikovanej geoinformatiky, ktorá zvlášť teší, že som tiež členom tejto katedry, že špičkové pracovisko, ktoré je v súčasnosti aj súčasťou kompetenčného centra znalostných technológií spolu s Technickou univerzitou v Košiciach bolo schopné naozaj toho príspevku, ktorý je súčasťou tohto multimediálneho sprievodca, ide konkrétne o kartografickú interpretáciu a vizualizáciu celej operácie, ktorá je chronologicky usporiadaná, ktorá umožní v budúcnosti ešte sofistikovanejšie riešenia v prostredí geografických informačných systémov a systémov GPS, rôzne aplikácie, ktoré bude možné tvoriť na tejto platforme. Takže to mňa osobitne teší a chcem sa im Silvii Slivkovej a celému týmu aj poďakovať, že to reprezentovali našu univerzitu. Myslím si, že všetci si uvedomujeme práve v tomto roku, keď pripadajú okrúhle výročia, či už 70. výročie Karpatsko-Duklianskej operácie, 75. výročie vypuknutia druhej svetovej vojny a 100. výročie prvej svetovej vojny, ako je dôležité príťažlivým spôsobom komunikovať našu históriu, pretože čelíme konkurenčnému zápasu rôznych lákadiel pre deti a mládež, ktorí by si mali sa poučiť z tejto histórie, takže verím, že práve takáto multimediálna prezentácia zvýši impact práve tejto mladej generácie, ktorá v kontexte tých udalostí, ktoré máme možnosť teraz sledovať, množstvo ozbrojených konfliktov, ktoré sú aj v našom bezprostrednom prakticky okolí na východnej Ukrajine, aké je dôležité si to pripomínať, pretože bez tejto historickej pamäti a bez odovzdávania vlastne tohto nášho historického dedičstva tie nasledujúce generácie by sa mohli naozaj ignorovať teda tie skutočnosti a to poučenie by sa stratilo. Takže ja takáto aktivita sa bude ďalej rozvíjať a ďakujem vám všetkým ostatným aktérom, ktorí významným spôsobom prispeli, či už samosprávy, Vojenský historický ústav a hlavne to úsilie, ktoré bude
smere naozaj vidím veľmi významný prínos tejto aktivity. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem za pozvanie aj za to, že ste nám umožnili participovať na tomto projekte. Vážení prítomní, teraz o príhovor poprosím plukovníka Miloslava Čaploviča ako vedúceho Vojensko-historického ústavu Bratislava. Vážená pani Zoja Kusáková, vážení predstavitelia štátnej správy a samosprávy, vážení kolegovia, priatelia, vážený pán docent Bystrický, vážení ďalší kolegovia, ktorých tu vidím dnes počet. Chcem sa v prvom rade poďakovať práve spoločnosti a hlavného generála Ludvíka Svobodu, ale právnukovi za to, že spustil niečo, čo je práve atraktívne pre malých ľudí. Samozrejme vieme o tom, že dnes internet ide svetom a myslím si, že forma posledkovať Karpatskú kresskú operáciu spôsobom takým, že budú si ho môcť pozerať ľudia v 8 jazykoch postupne podľa projektu, ako som sa dočítal, že dnes spustíme webové stránky a v máji budúceho roka sa postupne naplnia aj mobilné telefóny mnohých záujemcov vojenskej dejiny, ďalších aplikácií o Karpatskej kresskej operácii, ktorá sa bude stále rozširovať. Je to prínos, je to veľký počin. Myslím si, že sme radi, ako my, ako Vojenský historický ústav, že sme sa na to mohli podieľať, že ste mohli využiť služby kolegu môjho spoločného riaditeľa Vojenského historického ústavu, docenta Jozefa Bystrického, ktorý sa práve období druhej svetovej vojny venuje najviac. A my okrem týchto aktivít, ktoré tu v posledných dňoch vidíte aj reálne, nehovoria o interiéri tejto veže, ktorá ďalej bude pokračovať vo svojej rekonštrukcii a ďalších udalostí, ktoré robíme v rámci navrátenia pôvodnej tváre pamätníku Československého armádneho zboru na Dúple, tak okrem týchto aktivít samozrejme máme aj aktivity edičné. A práve jeden z edičných počín držím tu v rukách. Sú to v rámci našej edície Pramene vojenských dejín Slovenska. Je to zväzok 5, ktorý je venovaný prvému Československému armádnemu zboru v Sovietskom zväze a jeho účasti na oslobodzovaní Slovenska v roku 1944-1945. Ten zväzok má reálne úzrad svetov sveta vytlačený pred 2 dňami, kde sme ho tu prišiel, som ho vlastne prezentovať a som rád, že tento zväzok pracoval docent Bystrický. Čo je pre historika najpodstatnejšie? Tak ako pre architektov je dlhodobé štúdium a práca v tom, aby boli vo svojom odbore dobrý, ako pre, občanov samosprávy, to, že poznajú zákony a sa tak rozumiem v mesta, tak pre historikov je to najprimárnejšie štúdie, primárny výskum. Primárny výskum je to, že človek historik sa zavrie do archívov a báda, aby posunul poznanie ďalej. A práve táto publikácia, tieto pramene sú týmto výstupom od nás, od Vojenského historického ústavu, pre širokú verejnosť. A ja pevne verím, že môžem ho týmto spôsobom uviesť do života. Ďakujem ešte raz pánu docentu Bystrickému a ďakujem vám všetkým, že ste sem prišli. A ja si dovolím tento zväzok odozdať prvým čítajúcim a tento konkrétne, čo držím v ruke, tak pani Zoja Kusákovej Svobodovej odám teda za nás. Ďakujem za slovo. Pristúpiť k samotnej prezentácii, ktorú bude vykonávať pán Mirek Klusák a pani Silvia Zlivková. Dnes je tomu 15 let, kdy mě babička poprvé přivezla na Duklu. Pamatuju si to velice živě, protože jsme jeli z Prahy autobusem. Autobus byl plný veteránů, kteří během cesty vyprávěli barvité příběhy a od 17 letého kluka to byly neuvěřitelné příběhy. S tím, jak jsme se blížili k Dukle, tak moje napětí a zero samozřejmě rostla a to silnější pak byl můj zážitek tady během oslav. A od té doby, kdy se vracím na Duklu, tak se snažím více si předem prostudovat, abych při příležitostech měl možnost prohlédnout si místa bojů, navštívit jiná místa. A takto jsme zde bratrem asi před 4 lety přijeli o týden dřív a vzali jsme si sebou spoustu map, spoustu knih
a jeli jsme se procházet bojiště na polské straně i na slovenské straně. A takhle jsme stáli a pročítali jsme si memoáry Pradědečka nebo generála Kvapila, šli jsme v těch stopách a velice nám to líbilo, velice nás to nadchlo. A od té doby jsem se vždycky snažil jeden den aspoň jako věnovat před oslavami na operaci a projít si to. A před 3 lety nás tady zastihlo pravé ukrajinské počasí a když jsem stál na kotě 534, foukal vítr, déšť, mrhodlo a mapy mi trhaly, ten vítr mi trhal mapy z ruky a knížka mi padala z paží, tak jsem si řekl, že bylo hezký průvodce, abych s tebou nemusel nosit tolik map, tolik knih a všechno v jedné knížce, memoáry. Představil jsem si, kolik toho materiálu vlastně existuje, kolik je audio-video materiálu, kolik je memoárů, kolik je různých odborných studií. Tak mě hned napadlo, no to bylo hezké to mít jako v tabletu, to elektronické. Od té doby, před 4 lety, jsem si začal hrát s tou myšlenkou, pohrávat s tou myšlenkou, že by bylo mít hezké průvodce, všude jsem okolo vyprávěl kamarádům. Doufám, že se té myšlenky někdo ujme a průvodce vytvoří. No a takto jsem se o tom zmínil před rokem i panu Geislerovi a jeho manželce, paní Baře Geislerové, a slovo dalo slovo a že vlastně ten průvodce bychom měli udělat. Pak jsem o tom ještě hovořil s panem primátorem, Pohodňákem, ten nápad se mi velmi líbil, řekl Mirku, udělej to. Tak jsem se s toho s panem Geislerem ujali a začali jsme dál tu myšlenku rozvíjet. A ten projekt za ten rok jsme přivedli do fáze, kterou vám dneska chceme představit. Výsledek roční práce více než 15 odborníků, profesionálů, kteří tomu věnovali svůj volný čas. Děláme to bez nároku na honorář. A musím říct, že všichni do toho dali maximum, dali do toho své srdce, dali do toho svůj osobní zájem, osobní nasazení a jsem přesvědčený, že to v tom vidíte. V průběhu vzniku projektu jsme měli několik důležitých milníků. Prvním takovým klíčovým milníkem bylo pro mě získání spolupráce místního regionu, který má já jsem se setkal s velkou podporou, jak se na straně slovenské, pana Volňáka, tak na straně polské, pana Horaka a u starostů města Zarš, obce Zaršin, obce Desko a posléze i obce Krosna. Města Krosna. A další velkým milníkem, takovým druhým bylo získání spolupráce pana docenta Pěslického, který jako velký odborník na téma nám přislíbil pomoc a doložil vlastně do projektu svoji odbornost, znalost a své materiály, které se sbíraly za mnoho let studia tohoto tématu a dozoruje nad obsahem, což bylo pro mě velmi důležité, že máme jistotu, že jsme schopni dodat nový kvalitní popis. Dalším důležitým milníkem, který jsem vůbec neočekával, bylo obrovské štěstí do seznámení se Silví Slivkovou, která koordinuje tým z Prešovské univerzity, kteří dodali mapy. Zpětně to hodnotím jako obrovské štěstí, že jako sami uvidíte, mapy tvoří základ původce a jsou bez map, bychom prostě se nedostali do Slovenska. Tak samozřejmě bych mohl dál pokračovat a bych vás tady pomalu mrznout, ale bych nerad, takže začneme takovým malým propagačním videem, bych vám chtěl ukázat.
Základem našeho projektu je multimediální popis karpatsko-duklevské operace. Zde je základní ovládací lišta, kterou se pohybuje mezi jednotlivými obdobími, a zde pak jsou dílčí popisy, které se promítají v textové bublině doplněné o fotografie a o případně odkazy na audio a video materiály. Prosím, další slide. Díky týmu Prešovské univerzity máme operaci rozkreslenou do jednotlivých etap. V rámci každé etapy karpatsko-duklevské operace pak řešíme jednotlivé popisujeme jednotlivé události v chronologickém nebo v tematické návaznosti, čili návštěvník, student, který se chce dozvědět více o operaci, vlastně je chronologicky proveden celou událostí, kde je vždycky vysvětleno, co se na daném místě, daném období událo. A díky vlastně rozdělení do jednotlivých etap je celý průběh pak názorně předveden a ukázán. My samozřejmě chceme využít technologii GPS a v pozadí vidíte Google mapu. Náš projekt, co zde vidíte, je vlastně výsledek jednoroční práce. Jsme na konci první fáze, projekt má celkem 4 fáze. V další fázi chceme zasazovat konkrétní příběhy do terénu pomocí GPS a do těchto záběrů přidávat výklad a názorné ukázky. Prosím o další. Zde je ukázka, jsme v obci Krasna, odkud se Československý armádní sbor se soustředil a kde vlastně 8.9. po této silnici vychází jako druhý sled do operace. Zde je další pohled na Krasnou, kde vlastně nabízíme turistům konkrétní místa, která můžou snadno najít, kde jim pak popíšeme pomocí těchto animací, co se zde odehrává názorně, aby věděli, co přesně se stalo. Zde další ukázka, díváme se z říceniny nad Krosnem. Tady vlastně vidíme centrum Krosna, kde jsou naznačeny linie obrany Wehrmachtu a zde jsou naznačeny šipky vlastně toho prvního útoku 8.9. A zde ukázka koty 534 a naznačeno zhruba, kudy vedly útoky Československého armádního sboru. Čili takové ukázky zasazujeme přímo do terénu, kdy samozřejmě si můžete prohlédnout z tepla domova, anebo v budoucnu na konci, až vytvoříme mobilní aplikaci, tak můžete projíždět krajem a krajem, kde opravdu každý pout a kámen může vyprávět o hrdinství. Je pre mňa veľkou cťou odprezentovať prácu môjho tímu z katedry geografie a aplikovanej geoinformatiky. Pre vysvetlenie, to, čo vlastne ste videli ako zázemie alebo pozadie multimediálneho sprievodcu, sa musí zdieľať z web rozhraní. To znamená, vyžaduje si tú určitú postupnosť a pokúsim sa vám to v tom možnom jednoduchšom jazyku a retorike približiť, ako vlastne funguje spracovanie pôvodných historických dobových map. Takže predtým, ako pristúpime k samotnej digitalizácii mapy, najskôr je potrebné nadobudnúť tzv. Digitálnu podobu. To znamená, pristúpime k tzv. Jej skenovaniu mapy. Hovoríme o pôvodných dobových historických mapách, ktorým prislúcha označenie analogové alebo papierové mapy. Je možné na základe takto prevedenej potom verzie, poprosím ďalší slajd, odstraniť napríklad nejaké poškodenia mapy a tak ďalej. Čiže tu už sa prepracujeme do fázy digitalizácie. Následne je potrebné jednotlivé prvky alebo komponenty, ktoré zahrňa mapa, zaradiť do priestoru, usmerniť ich, teda vsadiť do územia priestorovo. Hovoríme tomu tzv. Georeferencovanie alebo zageoreferencovať oskenovanú mapu, takže môžete si aj všimnúť jednotlivé body, ktoré poukazujú vlastne na to zapolohovanie v priestore alebo georeferencovanie jednotlivých komponentov. Poprosím ďalší slajd.
Následne už pristúpime k samotnej vektorizácii, to znamená jednotlivé prvky, ktoré zahrňa táto mapa, vektorizujeme, súčasne sa zdieľajú s tým pôvodným zázemím, ktoré tvorí vojenská historická mapa. Ešte stále sledujete tu pôvodné zázemie. O chvíľu uvidíte, ako vyzerajú tieto prvky, ktoré vektorizovali geografi bez tohto pôvodného podkladu. Toto je ukážka týchto komponentov alebo mapových prvkov, ktoré v podstate poukazujú na samotný priebeh karpatsko-duklianskej operácie v jednotlivých fázach. Čo toto je vlastne to pozadie po digitalizácii a vsadenie potom do samotného prostredia, ktoré predstavujú Google Maps, teda súradnicového systému. Je veľmi dôležité vlastne prepracovať a vytvoriť takéto zázemie, aby sa vlastne zdieľalo so samotným web rozhraním. Vzhľadom na to, že multimediálny sprievodca je digitálny, multimediálny, teda z tejto platformy musíme vychádzať a vytvoriť tieto podmienky. No a na základe potom požiadaviek môžeme jednotlivé fázy, teda priebehu bojov, fragmentovať, modifikovať a prispôsobiť priestoru a času. Čiže opäť, stretávame sa spoločne. To, čo vlastne spája historika a geografa, sú dve základné kategórie a to je priestor a čas. A toto je ten základ, na ktorý poukazuje multimediálny sprievodca. Ďakujem zatiaľ. Takže toto je ďalšia podoba. Môj tím v súčasnosti pristúpil k digitalizácii 4 map, 4 podkladových vojenských historických map. Čiže toto je opäť ukážka pôvodného teda zdroja a po prepracovaní, teda digitalizácii. Poprosím ďalší slajd. Taktiež grafický náčrt priebehu Dukliansko-Prešovskej operácie. Vychádzame zo základného zdroja, teda z roku 1957 publikované dielo Dukliansko-Prešovská operácia. No a to, čo je opäť tou pridanou hodnotou prístupu, teda v priestore alebo v prostredí geografických informačných systémov, tzv. Softveru QGIS, je to, že pôvodné teda mapové podklady môžeme teda zahrnúť do súvislého jedného mapového výstupu diela. Toto je tá ukážka po digitalizácii, teda toto je práca môjho týmu. Ďakujem zatiaľ za pozornosť. Tyto mapy jsou součástí projektu a budou samozřejmě na stránkách uveřejněné i v podobě stažení a vytištění, čili pak zájemci si můžou vytisknout a používat přímo v terénu. Samozřejmě samotný popis průběhu operace by nebyl tak zajímavý, kdybychom do něj nezakomponovali i příběhy jednotlivých vojáků. Zde přichází sekce, kterou jsme pojmenovali bojovníci, kde se snažíme udělat krátký medailonek o každém vojákovi, který v operaci bojoval. Je to úkol nelehký, nevíme vůbec, jestli se nám podaří ke každému vojákovi udělat medailonek. Určitě se nepodaří nevytvořit stejně dlouhé medailonky. Zde je otázka tohoto medailonku. Autorem medailonku je doktor Miroslav Brož, který přijede až zítra, kdybyste se s ním chtěli setkat a popovídat si s ním. Čili snažíme se popsat každého vojáka, který zde bojoval a samozřejmě údaje o něm spojit i s další sekcí. Tady ukázka, jak medailonek může vypadat, fotografie, další prosím. Součástí samozřejmě kromě příběhů veteránů, respektive jejich medailonků, je i databáze materiálů dobových, samozřejmě fotografie, které nám s laskavým svolením propůjčilo muzeum Dukla, Vojenské muzeum v městě Dukla a Vojenský historický ústav, s ním spolupracujeme v Bratislavě. A samozřejmě tam chceme zařadit i video, i audio materiály. Zde už bych mohl říct, že jsme v jednání s Českou televizí, od které bychom chtěli získat rozhovory, které natočili pro pořad Dukla Krev Mýtus, kde je mnoho hodin velmi zajímavého veteránů, které natáčeli dokonce zde v terénu, zde přímo v místech bojů. Audio materiály zde vděčíme společnosti Suprafon, která nám laskavě propůjčila
jsou vlastně nahrávky vzpomínání veteránů, které natočil v 70. a 80. letech. Zde budeme postupně uveřejňovat vlastně nejenom výseky vzpomínání, které zasadíme přímo do těch míst bojů, kde se odehrály, těm místům, ke kterým se to vzpomínání váže, ale samozřejmě i kompletní vzpomínání veteránů. Další důležitou sekcí samozřejmě jsou místa, kde vytváříme databázi míst, které se váží ke karpatsko-lukařské operaci, jak na polské straně, tak na slovenské straně. Tam uvádíme místa bojů, jako je Kota 534. Do této sekce patří i třeba bojová technika vystavená v kraji a samozřejmě i památníky a hroby, které se váží k karpatsko-lukařské operaci na polské, tak na slovenské straně, aby návštěvník měl jednoduchý přístup a mohl najít místa, která hledá. Samozřejmě jsme se rozhodli do ovoce decentním způsobem musím zařadit i památky, které se neváží ke karpatsko-lukařské operaci, protože tento kraj skýtá velké bohatství kulturní a přírodní, nádherný kraj, který se z návštěv velmi rychle oblíbí a zamiluje. Takže zde budeme propagovat například i dřevěnou cestu kostelíky UNESCO, aby když přijde rodina s dětmi, tak aby syn s takovým si mohli kochat tanky a maminka s dcerou mohli si počinout třeba v místních lázních a být si užít krásný kraj. Samozřejmě náš projekt cílí i na té ukázce. Zde ukázka prezentace kostelíku UNESCO. A samozřejmě naše prezentace cílí i na stimulaci turismu, když z tohoto důvodu jsme zahrnuli do databáze právě nejenom památky, které se váží k operaci, ale i ostatní pamětihodnosti a ostatní kulturní cíle turistické. Ale samozřejmě chceme prezentovat i místní pohostinství, hotely a restaurace, tak aby návštěvníci snadno našli, co potřebují. Toto je výsledek našeho ročního snažení. Stránku v této podobě už naleznete na www.1944.com a my dále na těchto stránkách pracujeme, bez zesporu tam najdete nějaké překlady, nějaké drobné chyby, které budeme postupně opravovat. A ta vize, které my směřujeme, je vytvořit mnohojazyčný průvodce, čili v další fázi budeme samozřejmě dále dopracovávat texty, doplňovat audio, video a webové dokumenty a fotografie a budeme na základě reakce čtenářů a sledování funkce webových stránek vylepšovat obsah, ale samozřejmě plánujeme i překlad stránek do slovenštiny, do polštiny, ale také do angličtiny, ruštiny a němčiny, tak aby opravdu tyto stránky mohly oslovit i návštěvníky v zahraničí. Dále stránky chceme rozšířit o podrobný popis karpatsko-lukařské operace. My jsme se zatím soustředili na širší veřejnost, abychom zaujali mládež, která nemá přímo zrovna teď vztah k operaci, nemá zájem, ale abychom ten zájem studili. Ale do budoucna chceme cílit i na takovou odbornější veřejnost, která, nebo i když zaujmeme nějakou mládež, tak abychom ji poskytli hlubší porozumění, takže v další fázi chceme rozpracovat podrobný popis karpatsko-lukařské operace. Chceme se zaměřit na činnost, především na činnost prvního československého armádního sboru, kde máme to štěstí, že díky práci pana docenta Bystrického máme k dispozici deník armádního sboru, díky kterému jsme schopni rekonstruovat činnost armádního sboru den po dni, za využití map to přenést přímo do mapy, spojit to s terénem a do těch bodů vnést vzpomínky veteránů, ať už v textové podobě, v audio podobě nebo ve video podobě. Těmito metodami to můžeme vlastně celý příběh oživit a spojit s konkrétními místy v regionu. Naší ještě dlouhodobější vizí samozřejmě pak je přenesení této internetové stránky do mobilní aplikace, protože to je problém tady zde v regionu je, že je to přeshraniční region, čili ve chvíli, kdy využíváte internetové připojení, tak je tady
praktická bariéra hranic. Ještě z Evropské unie nejsme tak daleko, abychom zrušili roaming, čili naším cílem je převést aplikaci do mobilní aplikace, která bude nezávislá na internetu. To je samozřejmě náš předpokládám, že bychom to mohli mít do 2 do 3 let hotové. Aby to bylo i rovnou přeložené samozřejmě do všech jazyků. Dovedete si představit, že ten rozměr projektu je obrovský a když se má překládat do všech jazykových mutací, to zabere čas. A naše ještě tak nejdlouhodobější vize, která se může být, tak rádi bychom, aby tento projekt nastartoval přeshraniční turismus, ne nastartoval, spíše stimuloval přeshraniční turismus a spolupráci, abychom vytvořili lákadlu, abychom vytvořili samozřejmě internetový pomník našim předkům, československým vojákům a vojákům Rudé armády, kteří zde bojovali proti nacismu. Ale zároveň samozřejmě toto je náš primární cíl, vytvořit tento důstojný památník moderním způsobem, zprostředkovat všechny data. A chceme tím samozřejmě přispět k rozvoji regionu a k rozvoji turismu v regionu přeshraniční dimenzi. A takovým naším snem by bylo vytvoření karpatského pasu, čili systému, který by stimuloval turisty zůstat zde aspoň týden nebo 14 dnů, aby navštívili nejen karpatskou turistickou operaci, ale aby navštívili jiné památky a tuto aplikaci jim je k tomu motivovali a dávali k tomu všechny potřebné informace v jednom balíčku. Tímto bych uzavřel moji prezentaci a předal bych slovo paní moderátorce. Verím tomu, že vás táto prezentácia zaujala a môžeme pokračovať, ako bola tiež na históriu na dianí tuto priamo na Duklianskom priesniku a predávam teraz slovo aj pánovi doktorovi Jozefovi Rudákovi. Pracoval som v tomto Bukorskom múzeu zo začiatku, vyše 40 rokov, takže som sa stretával so stovkami priamých účastníkov karpatsko-duklianskej operácie, takže som mal možnosť, vlastne okrem toho, čo sa nachádza v archívnych materiáloch, dobovej tlače a odbornej literatúre poznať aj ich poznatky. Ale pokiaľ budem taký konkrétny, tak začnem tak netradične. V 67. roku mal som tu čest, že som bol spolu s bývalým svojím riaditeľom a ďalším historikom v Prahe, kde nás prijal generál Ludvík Svoboda. On vtedy pracoval na Vojenskom historickom ústave v Prahe. Tak nás prijal, no a proste v úvode ten bývalý riaditeľ ho informoval o našich zámeroch, že začíname budovať Dukalské múzeum. No a on ako k tomuto odpovedal, že kluci, děláte dobrou věc. Takže aj ja teraz chcem spätne tých pár 10 rokov sa vrátiť k tomu, že jeho právnuk Mirek tiež robí dobrú vec. Lebo proste je to prvá takáto lastovička, proste, ktorá sa dostala k nám, na internet sa dostane a že bude mať možnosť návštevník poznať tú karpatsko-duklianskú operáciu bližšie. Lebo nie každý bude študovať v archíve, alebo zoberie memoária, alebo odbornú literatúru, ale k tomu proste je to takýto prístup. Niekoľko mojich takýchto postrehov k tomuto, že je to začiatok, že bude potrebné doplniť predstavovaný projekt no niektoré miesta, zvlášť pri Krosne, prvé miesta Machnovka a Vrocanka, kde došlo k týmto prvým bojom, dá sa povedať aj k veľkým obeťam a rad ďalších týchto miest. Či kvotu 534 zvýrazniť, áno, a potom aj samotné boje Československého armádneho zboru s Červenou armádou o túto výšinu a nezabudnúť v poslednej rade aj na Hirovú horu. A samozrejme, že dnes v tej poľskej Dukle je na tej kvote 534 tento pamätník, no a určite každého zaujíma tento pamätník, čo to tam je, lebo hovorím, že
ja by som bazíroval na tom, aby tam to bolo, lebo gro týchto bojov v karpatsko-duklianskej operácii prebiehali na poľskej strane. Takže tieto miesta tam zvýrazniť. No a samozrejme, že aj cintorín s pamätníkom v poľskej Dukle. No a pokiaľ by som sa tak približil bližšie k našim hranicám, zase postupom z tejto poľskej strany, takže tiež by som bol rád, keby sa tam doplnil úsek boiska pred Duklianským priesnikom, čiže do toho 30. septembra 1934. Ukázať tu ten barvinek z Indranovu, čiže útok našich obidvoch brigád a áno, od tohoto obdobia pri ovládnutí Duklianského priesniku. No a samozrejme nezabudnúť aj na tento slavnostný okamžik tohoto 6. októbra, kedy bola styčená veľká, prekročené hranice cez Duklianský priesmik a podobne. Detailne do detailov nebudem zachádzať, ale ten medailón týchto jednak dá sa povedať zabudnutých bojovníkov alebo hrdinov by som doplnil o rád týchto osobností ako Steiner, ktorý sa vyznamenal na kote 534. Bol to nositeľ 7 týchto valečných krížov, tak jak sa oficiálne tomu hovorilo. V preklade povieme tomu, že vojnové kríže. A rád ďalších, či Četara Tyreka, ktorý proste mal styčiť túto vlajku na hraniciach a podobne. A rád ďalších týchto udalostí k tomuto. Ja viem, ono sa všetko nevtesná na to, ale proste takéto momenty, ja si myslím, že je to veľmi dobré, je to veľký prínos, ale doplniť to a bude o toto zaujímavejšie. Takže samozrejme, že potom ukázať aj to boisko. Na našej strane to údolie smrti, no a bude tu uzatvorený takýto komplex. Takže chcem predovšetkým zablahoželať v prvom rade Pavlému iniciátorovi, Mirkovi Klusákovi, no a samozrejme aj týmto ostatným, ktorí mu boli napomocní pri proste stvorení prezentácie tejto toho historického momentu. No a o to je to také slávnostnejšie a príjemnejšie, lebo to je práve zajtra si pripomenuli 70. výročie karpatsko-duklianskej operácie a proste je to zapadne do toho takéhoto slávnostného rámca, kedy si pripomenieme aj tým ešte žijúcim, aj priamým účastníkom, na ktorých sme nezabudli. A medzi nami je aj jeden z tých, ktorý proste aj tu je, takže aj touto cestou potrebujem. Tak toľko v úvode. Ďakujem. Za niekoľko slov a samozrejme, keď hovoríme o 70. výročí, ktoré sa neodmysliteľne spája s armádnym generálom Ľudvíkom Svobodom, preto dávam slovo aj jeho dcére, pani profesorke Zoe Svobodovej. Bylo uděleno, patřím těm pamětníkům té doby, kterou budeme vzpomínat v 70. výročí karpatsko-duklianské operace. Jsem ráda, že mohu být zde přítomna s vámi, vážení přátelé, a chtěla bych jenom na závěr toho, co tady bylo řečeno v projektu, říct, že bych mu popřála, aby promluvil současné mladé generaci, aby je přivábil na tato místa, aby na této krásné poduklianské krajině, která je skutečně má zvláštní krásu a zvláštní příležitost, aby ta krajina k němu promluvila také svou historii. Já když chodím a vždycky si trošku přidám některý ten den k těmto oslavným dnům a procházíme projíždí krajinou, tak vzpomínám na ty, které jsem poznal. Vedle tatínka s mnohými jsem se setkal jako spolubojovníky. A
Říkám si, ty kopečky krásné, ta krásná krajina, co všechno zažila, co všechno má zapsáno do své paměti. Každého jednotlivce, který s takovým sebezapřením a skutečnou statečností zdolává ty kopečky krásné, aby se přiblížil domů a přinesl nám svobodu. Tak kéž promluví a kéž přivede sem hodně mladých lidí do tohoto kraje a kéž mu taky tento kraj hodně vypráví a k tomu snad přispěje tento projekt. Takže děkuji vám za chvílené slovo. Jsem ráda, že mládež se přijala tohoto projektu a že snad že se dá Ďakujeme pani Zoja za tieto krásne slova. A teraz je tu príspevok pre vás, vážené dámy a vážení páni. Ak je medzi nami niekto, komu zaujíma čokoľvek z histórie alebo multimediálneho sprievodcu, máme tu ešte stále kompetentnú zostavu, ktorá vám na čokoľvek odpovie. Takže nech sa páči, ak je niekto medzi nami, pokojne môžete položiť otázku. V prvom rade ja by som vás všetkých chcel pozdraviť. A hlavne sa chcem tomto mladému človeku poďakovať za hotelierov na tejto doline, za ľudí, ktorí potrebujú takúto pomoc. Lebo pokiaľ osloviť mladých a tú generáciu, ktorá už zabudla tú bolo, lebo to nie je len o tej histórii, ktorú hľadajú a hľadajú možno na internete, kde si nájdu. A vy už dokázali ste teraz toľko urobiť, aby ten prvý krok sa začal a tí turisti na tú históriu konečne prišli k nám a nám sa tie hotely napustili. A vôbec, ako hovoríte, nie je to ale 14-dňové pobyty a dokázali sme im poukazovať všetko a v pravej miere, či to bude aj tak možné potom odprezentovať napríklad tí ľudia, keď prídu k nám, aby sme dokázali mať kvalitných sprievodcov. Nielen to, že tí ľudia, keď prídu, nie väčšinou z internetu si to chcú vyčítať, ale chcú so sebou zobrať, poviem úprimne. Ja mám aj takúto možnosť, že si sadnú na kone a idú po tých cestách. A títo ľudia už tu boli a hľadali takúto potrebu. Ja som ju nevedel postihnúť. Bude taká možnosť? A časem se chceme dostat i k nějaké drobné publikaci, která by byla ke stažení, která by silným způsobem učil a silným způsobem popisovala operace a byla takovým doprovodným nástrojem multimediálních průvodci do té doby, než budeme mít elektronický multimediální průvodce. Čili na vaši otázku ano, bude tato možnost a budeme o tom informovat skrze tisk, skrze naše obou stránky, takže nás sledujte, stále na tom budeme pracovat a postupně budeme dopracovat další kroky. A je to cílené, aby to bylo funkční pro vás, abyste tom nabízeli, informovali o tom naše návštěvníky a aby oni to využívali k zorientování se nádherným krajem, aby našli to, co tady hledají a aby se vrátili. Myslím si, že je dosť veľkou výzvou pre mňa a pre moju kolegyňu špeciálne nájsť možno tu najťažšia cesta, síce ale najefektnejšia je hovoriť s človekom oči do očí. To znamená, oslovujeme kohokoľvek, teda komerčná báza, pokiaľ máme o komerčných partnerov, teda ubytovacie, stravovacie zariadenia a zariadenia, teda, ktoré poskytujú doplnkové služby, je vhodné rozprávať osobne. Osobne jednako o platforme multimediálneho sprievodcu, ale aj o tých výhodách, ktoré spočívajú v nejakom ujednotení, v nejakej vytvorenej siete. Aby ste o sebe vedeli, nie je to len o teraz viditeľní napríklad samotných objektov cestovného ruchu alebo vytvorení nejakého produktu, či to bude rozmer nejaký regionálny alebo aj väčší. Tu je dôležité, aby ste o sebe vedeli. Takže my sa snažíme hľadať tú cestu, tou najťažšou cestou samozrejme, ale pre nás najväčšou výzvou je osobne komunikovať práve s majiteľmi ubytovacích zariadení a stravovacích zariadení a vysvetliť im výhody. Výhody, ktoré spočívajú o tom, aby ste o sebe vedeli. Jednako to podporuje aj to zdravé konkurenčné prostredie. Nech sa páči, ešte niekto s nejakou otázkou. Tak pokiaľ nie sú ďalšie otázky,
tak máme teraz možnosť urobiť ešte jednu veľmi milú vec, a to je podpísanie memoranda o spolupráci na realizácii a údržbe multimediálneho sprievodcu Karpatsko-Duklianskou operáciou 1944. Zúčastnené strany, ktoré sa podielajú na tomto projekte, sú rodinami a jednou z zástupcov je vlastne mesto Svidník, preto poprosím inžiniera pána Jana Hlodňáka ako primátora, aby podpísal toto memorandum. Druhým zúčastneným je mesto Dukla, takže poprosím aj pána Mareka Goráka ako buržmistra mesta Dukla. Ďalším zúčastneným je Prešovská univerzita v Prešove, takže poprosím profesora pána René Matloviča. Za Vojenský historický ústav Bratislava poprosím aj plukovníka Miloslava Čaploviča. Ďakujem pekne zúčastneným. Poprosím ešte pána Mireka Klusaka, či chce niečo k memorandu dodatočne. Já bych vám chtěl všem ze srdce poděkovat, že jste přišli na toto zahájení. Přeju našemu projektu samozřejmě, aby měl úspěch a doufám, že se vám bude všem líbit a že se rádi budete na naše stránky pravidelně vracet a sledovat dál naši práci a že náš projekt vás natolik zaujme, že se o něm zmíníte i vašim přátelům a vašem okolí. A budeme mít velkou radost, když se zde budeme moct sejít za 2 roky nad prezentací mobilního průvodce Karpatskou Duklanskou operací. Ještě jednou vám všem děkuji. Čiže vlastne týmto vyvrcholením a podpisom memoranda na ukončil dnešnú oficiálnu časť. Samozrejme, v mene organizátorov multimediálneho sprievodcu vám srdečne ďakujem za vašu účasť. Zároveň vás pozývam aj k malému občerstveniu, ktoré je tu napokon pripravené. Pozývam vás aj na vyhliadkovú väžu. Pokiaľ to ešte počasie dovolí, pokiaľ víno, tak máte možnosť sa vidieť z hora a pozrieť si aj vonku, ako to vyzerá vonku z vyhliadkovej väže. A pri odchode vás srdečne pozývam aj ešte k dodatočnému zápisu do pamätnej knihy. Takže príjemný večer. Zajtra budem celý deň s vami. No, samozrejme, že sa pozriem. Ja si pak to meno napíšu, aby sa podíval. Jestli ja nemám,